Pracovné zmluvy ako také sú presne upravované zákonníkom práce. Keďže ide o pracovnú zmluvu alebo pracovný vzťah s trvalým pracovným pomerom na dobu určitú, je možné ho len raz predĺžiť alebo uzatvoriť ešte raz v rozmedzi 6 mesiacov. Znamená to, že v prípade, ak máte zmluvu na istý počet scenárov a medzičasom dopracujete ďalšie, máte buď možnosť automaticky túto pracovnú zmluvu predĺžiť dodatkom, potom už nie je možné vytvárať žiadne ďalšie scenáre ani očakávať ďalšie predĺženie, alebo máte druhú možnosť dovytvárať scenáre do limitu, dokiaľ vás my pustíme a potom túto zmluvu uzatvoriť znova. Musí to však byť do 6 mesiacov od skončenia prvej zmluvy a zároveň musíte znova splniť všetky podmienky, ktoré boli potrebné splniť pri prvej zmluve. To znamená, že musíte znova doložiť výpis zo registra trestov a všetky ostatné náležitosti, ktoré potrebujeme pre uzatvorenie zmluvy.